Čaute, Skoto sa znovu víta pri hre Minecraft, už pri treťom parte. A znovu ideme na náš set Eriador. Kde sme vlastne boli aj predtým. Odvtedy sa nič nezmenilo, nič som iné nerobil. Ako sme tuto, teda ako sme postavili ten dom, tuto dali dve fakle a tuto urobili akože takú preventívnu podlahu. Ďalej sme už vlastne nerobili nič a mám taký pocit, že sa zotmieva a posteľ tu jasne, že nemám. Dobre, tak toto tiež budeme musieť. Dnes by som chcel teda ísť sa zabývať do nového domu. A teda tak ísť sa obývať do nového domu. Ale na to budeme asi ešte čosi potrebovať. Toto sa mi to nepáči. Toto musíme upraviť. Vlastne sa mi to nepáči ani hentak, no nevadí. Teraz hrám teda zase sám. Hrám sám a toto tu už netreba, pretože to voda nie je. No uvidím, v blízkom čase neviem teda prezrazať dopredu, ale mala by sa niekedy začať točiť show niečo ako bitky v arenách. Bitky v arenách, kde budeme vlastne skúšať, ja ako uvádzač, alebo ešte jak s nejakým hráčom, máme veľa železa, budeme robiť bitky všetkého možného, čo sa dokáže navzájom byť. Takže ideme sa prebývať, ideme sa sťahujeme, všetko rozbijame, nič tu nenecháme, inak počkať, ale mohli by sme tu. No každopádne posteľ berieme a každopádne jednu časť tu berieme taktiež. No už mám plný inventár, čo? OK. Dobre, jednu peci si tu necháme. Osvetlené to tu máme, majiny akože fajné, len ešte hĺbšie by mohli byť. To postavíme niekedy aj mimo kamery, s tým problém nebude. A kde to mám ten dom? Hen tam hore. Dom na skale. A tu je creeper. Creeper, zmizni. Nevybuchuj. Mizni. Nevybuchuj. Mizni. Nevybuchuj. Do prčic. Prečo vybuchol? Som mu nesympatický. Kde mám nejakú? Nie, pardon. Toto som nechcel spraviť. Takto som to myslel. OK. Ak. Teraz, podľaosť teraz spravíme z tohto materiálu a asi ho budeme mať málo, predpokladám, že ho budeme mať málo, tak si budeme musieť vyrobiť niečo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak. Si budeme musieť vyrobiť niečo obdobné, no hlavne treba teraz nejakú strechu. Viete čo, spravíme si drevenú strechu. Spravíme si takto. No to vlastne nebude strecha, to akože nechcem prezrádzať, ale ja nikdy nemám len jedno poschodový dom. Takže určite budeme pokračovať nejako do výšky. A možno aj do šírky, ale nejako najprv sa tu budeme toto musieť nejako upratať, nejaké, no proste nejako tu, nejakú farmu, nejaké zvieratá by sme mohli začať chovať, rozširovať. A vôbec tu ani tmu nemáme, takže posteľ si tu zatiaľ tak hodím. To je nepodstatné, len aby tu bola a musím si spraviť ešte zo pár týchto malých pakotín. No čestiek. A dám si sem. A aby som stanal nepotrebné veci, jedlo mi ešte nechaj, toto netreba. Pec by sme mohli potrebovať, kde by sme ju dali. Toto je teraz také provizorné, vyzerá to tu príšerne. To sa ešte spraví. Dáme do
dokopy a chybík ešte nepotrebujeme. A toto dáme do pece. Toto kamennú sekeru potom využijem. Tak, teraz čo sme to chceli, výšku trojí máme. Nejaký, no, 3, 4, nevidím mi to. Ešte raz, tam, presne na 3 rebríky. A to by sme, viete čo, nie, takto. Teraz potrebujeme, čo potrebujeme? Teraz potrebujeme toto nejako zrovnať. Potrebujeme... už viem, už mi napadlo, čo ideme robiť. Potrebujeme presne toto. Toto vlastne dole máme chod do našej pivnice. Do našeho tohoto domu. Nepáči sa mi, aké to je široké. Myslím, budú nejakí mobovia chodiť. Tak, nejako sa to zúžime. Tak, aby som to vedel nájsť. Toto cestu tiež tu nejako môžem. Dobre, to spravíme potom. Teraz každopádne potrebujeme piesok. Aby sme mohli dorobiť podlahu v dome. Piesok. Tak. Pam, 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 pam. Tak, stále pracujem teda, som to trochu zostrihol. Pekne to tu zrovnávam, aký tu bol kopec, už tu za chvíľu kopec nebude. Tak, a hen tam máme vlastne ten, koľko toho máme, už sa nám robí druhý stack. Pam, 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 pam. A toto to presne, na toto to potrebujeme, na výrobu tohoto. Aha. Základné pravidlo, čo? Nekopte priamo nad seba. Ešte máme motiku, super. A, no, už budem mať teda na podlahu. Na podlahu akurát. Tak, OK. Čo ešte by bolo dobré? Ešte ideme na nejaké drevo. Ešte zoberieme trochu dreva. A v tej budove nad tým, no nad tým jazerom, čo mi to tu povedal, že to je akože dom čarodejnice. Tak, tam si urobíme nejaké niečo. Nejaký... Niečo spadlo, či? Áno. Už sa smieva? Nie, ty... Normálne pod tým stromom to vyzeralo, že sa smieva. Ideme si... Zoberieme si cukrovú trstinu. Všetku. To by pre ňu sem chodil. A ten kýbel som tam nechal, no jasné. Že som ho tam nechal. A vlastne tu sme, tam hore je náš dom. Aj toto si poberieme. Bude sa nám to hodiť. Čierne ovce. Čierna ovca rodiny. Nie, sivá. Ha, nevadí. Toto je, a toto je čo za... Aha, nič nám to nedalo. OK, tak to nie, necháme tak. Ideme si po cukrovú trstinu. A vypestujeme si nejaké plantáže. Cukrové trstiny, ktoré sa nám môžu neskôr hodiť, napríklad keď budeme chcieť urobiť nejaký koláč, alebo niečo také. Posteľ máme, nemáme so sebou, jasné, ale drevo máme a oviec je tu všade plno a slnko je ešte vysoko. Dobre, fakt sme v dobrej polohe, zemepisnej. OK, no tu je normálna púšť, aj kaktusy už som tam videl. Aj ty si môžeme ísť potom naťažiť.
OK, dobre, keď sa teraz hádam nejako dojdem domov, tak na ďalší deň, ak urobíme podlahu, pôjdeme na takú menšiu výpravu, na obhliadku. Sliepky tu sú, zrno ešte nemám, či no semienka. A meč ešte mám. Ja už som neromilovný, nechajte ma, nemám meč. No a keby nejakých pavúkov ešte sejmeme, by sme si mohli urobiť nejaké udice. A chytajú ryby. A čisto teoreticky, keďže hneď vedľa je... On sa dá liest, to je super. Nedá. Nie! Zabili sme sa. Super, super, kde som? Nie, nie, nie. Tak toto bude... Máme prvý hangbar, takže... Poď, bež ako o život! Máme tam veci. Chce despawnu, sme v prdeli. Rýchlo. Jasné, ja som úžasný, ja som šampión normálne. Strepem sa dole, idem liesť na liany a strepem sa dole. Sen, tu sme mali ten dom vtedy. Poďme, švihni. Švihni. No, to by bolo teraz asi aj problém nájsť tú jaskyňu, čo? Tam hore už bývam. Tak, toto dole máme bane, to je super, ale... Fuj, hnusný zvuk. To nie je dobré, ideme sa rýchlo vyspať a... A dosť. Ideme na ostrov. Do keľu, musím mať vyenchantený luk. Nemáme nič, všetko drevo tam ostalo. Mlatíme ho šípom, máme polievku. Do keľu. Blbý tento. Už viem, čo spravím. OK. Je mŕtvy, ale tam myslím. Ideme urobiť záchranu výpravu, ideme zachrániť svoje veci a teraz dúfajme, že trafíme tam, kde máme. Haló? Je tu niekto? Tam je creeper. Fuj, to je nechutný zvuk. Mizni. Mizni odo mňa. Dobre, teraz, kaj som to... Skeleton zmizni. Kaj som to išiel? Tu bola 10 cukrová trstina. No... Aspoň, že vo vode nežije nič zlé. Tam je skeletón. Teraz by si nás nemusel všimnúť. Ale jasné, že si nás všimol. A možno nie, tak počkať. Počkať, kde to bolo? Ešte nie, nešli sme po vode späť. Tu je zombík. Keby jeden. Traja. Mlatíme ich šípom. OK, serme na nich. To by sme ich zabíjali dlho. Tu niekde má byť ďalší skeleton. Taká jama, do nej som sa strepal. Dajte mi pokoj. Nie! Pavúk do prčíc, je ich tu veľa. Au.
Au! Pusti ma! Nehajte ma na pokoji! Ty kokšo! No a dosť. Toto je zle. Opúšťame svoj domov, majte sa. Čaute, bolo mi potešením. Veci už sú aj tak asi v prdeli. OK. Poď sem, ty špina. Ťa zabijem. Ty za to môžeš. Som sa ti pozrel do krásnych očí. Som ti zabil bratranca. Čo si dovolíš tu na mňa skakať? Zalez. Táhni. Tak. Povedali, dali sme čo proto. Dali sme mu, čo si zaslúžil. Tu je čo. Niečo, kde by sme nechceli spadnúť. Fuj, to je hnusný zvuk. Máme prvý hangar bar, že? Má, už viem, už som našiel tú jamu. Tu je. Fuj! Poď preč. Choď preč. Choď preč, ti vravím. Vidni. Jaha! Ich je ešte viac. Sú menší. Zabije vás nožom! Prečo tu je diera? Ja sa bojím, že v tej diere niečo bude. Ty kokos, toto je chore. Nevidím tam ani... Nie. Ty umrieš. Ty si ktorý? Ten stredne veľký, čo? Takže ešte z teba idú malý. No ale mám taký pocit, že sme v zlej tejto. Ty už by mohla aj svítať. Je zasa len. Dámy a páni, toto som akože nepredpokladal, že sa mi niečo takéto stane. Viete čo, tento... Uvidím ešte, ako skončí vôbec tento part. Dostali sme a to nič nedal. Musíme sa nejako prebúrať. A musíme nejako počkať, kým bude ráno. Veci už sú podľa mňa v háji. Super. Prečo... Aha, to neviem tva. Viete, čo by bolo úžasné, keby tu boli tie veci, ktoré som stratil. Tuto niekde, na tom, na nejakom kameni. Je to tá jaskyňa, kde som šlahol, nie? No počkaj, ja nechcem šláhnuť znova. Áno, tu si natežíme hliny. Tá hlina bude naša cesta von. Z diery. Treba vedieť, ako má vec. No tak toto sa nečaká, že sa niečo také stane. Som to nepredpokladal. Že všetky veci stratím. Vieme, kde je tma. Musím dúfať, že sa tu nebojím, ale väčšina príšer dá sebe vedieť. OK, ako tú hlinu máme. Hop. No toto je sen. Svítá, super.
Dobre. Moje očakávania sa naplnili a veci sú navždy stratené. Tak teraz musíme spraviť jednu vec, ktorá sa nám dá spraviť. Vyškriavať sa von. Hoci ako. Proste len sa nejako dostať von. Alebo to skočíme. Áno, zoberieme štrk. Štrk je dobrý, rýchlo sa rozbíja. Dobre, dobre, dobre. Máme zombík. Dobre, a mali by sme sa dostať von. Áno, dámy a páni, sme vonku a naša naháňačka pokračuje. Nikde tu tie veci nevidím, bohužiaľ. Skončilo to inak, ako som predpokladal. A vôbec som nechcel... Prečujem k tomu zombíkovi. Vôbec som nechcel, aby to... sme sa dostali do takejto... šlamastiky. Takejto situácie. Kde som? Pustite ma von. Ak... Ó! Vykúpenie. Sme pri svojom dome, takže aj tak teraz ideme všetky stromy zobrať. Ale ako sa domnievam, mám taký pocit, že... Mali by sme mať nejaké... Mali by sme mať nejaké veci uložené dole. A nechceme predsa, aby sa zopakoval hladomor. Počkajte, kde som sa nejako stratil. Tam je tá diera, no. Aby sa zopakoval hladomor. Ak... Tak ideme, vezmeme si... Oblík pilku. Super, máme tu viac menej úplne všetko. Len teraz, ako to už viem. Všetko. Ak... To je, no, ten stôl som si tu aj tak mal nehať, či pracovný. Tak aj neviem na vec. No počkať, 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 počkať. To... Máme tu veľa hliny a dajte nám polovicu. Spravíme si torče. A... Toto potrebujem... To potrebujem a ešte potrebujem takú vec. Volá sa to, že meč. Tak toto storočie ešte schovám, ešte neviem, kedy sa znova zabijem. A môžeme povisať za stromčeky. A každopádne musíme ísť nájsť jedlo. Pretože žiadne jedlo nemáme. Ako si. Ako si sme všetko stratili. Teraz viem, ktorým smerom. No, jasné. Teraz sa hlavne nesmieme zabiť. A nájsť jedlo. Prasiatka! Haló? Prasiatka! Ste tu niekde? Haló? Haló? Ovečky, keby z vás išlo maso, už ste všetky mŕtve. Haló? Ovca, ovcu nechcem. Aaaaaa! Už ťa má. Musíme ísť pomaly zabijak. Počul som... zombika. Ty umreš tiež, sliepočka. Som lovec. Hľadám potravu. Jaja, že čo má seka? Áno, tam je ešte jedna sliepka. A tu je ďalšia sliepka. OK. To je riadne, ja mi si skoro zgecla.
tam potom pôjdeme. Dívajte, niečo ma tu zabije. No už som to zlakol, že? Ak ešte... Ak... Ak... A teraz opatrne, čo najrýchlejšie, domov. Alebo to vymyslíme inak. Vymyslíme to takú, takú prenosnú na jedlo. Jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šestý, siedmý, osmý. Tak. Druhú by som mal mať. Pracovný stôl máme. Hodíme to tam, vytvoríme si pec. OK. Nemáme uhlie. Toto všetci nám robia napriek. Fakt. Úplne vážne. Už som mohol byť doma. Nie, ja si chcem niečo vytvoriť. Dobre, tak tento... Táto časť, táto epizóda sa končí tým, že prídeme do domu a najeme sa. Pretože týchto častiach máme strašné problémy s jedlom. Stále čosi, no nejako sme stále hladní. Musím vám vysvetliť, že proste nemôže byť stále hladný môjmu chobotniakovi. A ideme domu, kde bývame, len tam na tom kopci, áno, opatrne. Ale nie som si, nie, mám tam, dobre. Mám tam aj uhlie, by som tam mal mať v tej peci. A spravíme si tu takú uvitáciu. No, chcel som s vami stavať a zariadovať dom. A nakoniec sa to všetko zvrtlo v to, že sme bojovali o prežitie. Tak. OK. Až taký dobrý pocit. Viete čo, kým sa... Tak. Jasné. Takže prípravu domu nad stavbu a aspoň vám vysvetlím, čo chcem urobiť. Toto chcem nejako dať, aby to bolo prudké, aby to bolo rovné, aby sa sem nemohli prišeri škriabať. A toto zrovnáme. Toto by sme mali zrovnať na úroveň domu. Na úroveň domu tento kopec zrovnám. Možno aj mimo vaše kamery. Mimo kamery domu zrovnáme. A dáme to tak, aby to bolo prudké, aby sem prišeri neliezli. Spravíme si tu takú záhradku, tam je cukrová trstina, tú našu sme stratili. A zistili sme, že tu je veľa jaskýň fajných, takže tie pôjdeme odhaľovať. Tak, ja sa s vami lúčim a po druhom hladomore som rád, že ste si tento pád pozreli. Majte sa.